Fantastický priestor s užitkovou plochou 96 metrov štvorcových, jeden balkón, druhý balkón, parkovacie státie v garáži, pivnica, 20-ročný tehlový bytový dom, priestranné, slnečné a komorné bývanie. Volám sa Jana Vykrutová, som realitná maklerka a toto je štvorizbový byt na ulici Janka Aleksiho v Bratislavskej Dúbravke. Viac informácií nájdete na www.janavykrutová.sk/Janka Aleksiho. Zavolajte alebo napíšte, ale hlavne sa príďte pozrieť. A ďakujem za vašu pozornosť.